Šéfe, medzi nami všetko dobré? Ja chcem sa len spýtať na ten prúser, na tej patológii. Že či no, podľa toho, čo odo mňa chcete. Jerguš vás chcel požiadať, či by ste sa dnes ujali aj mňa. Doktorka Maxová je totiž na neurochirurgickej konferencii a vy sa bojíte, že nový pán primár vám prideli umývanie zadkov, čo? A je to robota! Žena 22 rokov na castingu odpadla od bolesti. Má bolesti v podbrušku, ktoré vyžarujú do ľavého boku. Dostala spazmoanalgetickú liečbu, ale s minimálnym efektom. Močí krv a má zimnicu. Zrejme ide o komplikovanú infekciu močových ciest. Výborné, tak sa predvedte. Obaja. No dobre, potrebujeme sono močových ciest, krvný obraz, biochémiu, moč chemický a na kultiváciu. Výborné, poďme na to. Moment, o tom, kto sa bude starať o pacientku, rozhoduje primár. Milostivá, vieme čítať, prosím, nezdržiavajte. Doktor Balog je primár. Ale chirurgie. Oh. Ona sa nezdá, ale je veľmi šikovná. Beata, áno, chcem mať poriadok. Nie, Sandra, je pohotová, rýchla. Aha, a ty žiarli, že si tiež nebol rýchlejší a že ti u Balog vyfúkol, čo? Škoda. Mohol si mať svoju zverenkinu celý deň na starosť ty. Nemyslíš vážne. Pán primár, tak si predstavte. Tý modrý sa na to vrhol ako kobylky, takže nič nezostalo. Láska, prepáč. Prepáč mi, prosím, nechcela som byť proti mne. No tak nebuď. Ty vieš, že si pre mňa jediná na svete. Sandre, pomáham len preto, lebo pomoc potrebuje. Áno, ja to viem. Prepáč mi. Ivana, ja som vždy pomáhal slabším. Vždy. Tak mi prosím ťa akurát dnes nerob žiarlivostné scény. A bez toho mám dosť nervy z toho, čo ma čaká. Naozaj nechceš, aby som tam išla s tebou? Nie,